Slovo domov pre mňa znamená asi veľa. Že rodina je predsa pokope, že aj muž je s náma, deti sú so mnou a že máme predsa kde skloniť hlavu, lebo veľmi často bolo, že sme nevedeli, kde máme ísť. Hrozilo nám to, že deti by nám zobrali, keď sme nemali strechu nad hlavou. To bola podmienka, peniaze človek mal ušetrené. Lenže človek zháňal bývanie, zadal podnájom, lenže keď sme zavolali, že máme 5 detí, 2 dospelí, tak automaticky povedali, že nie. Takže toto my rozmýšľali veľmi s mužom, že ako vyriešiť túto situáciu, keď nemáme ani rodičov, že kde vlastne umiestniť deti s nama, aby sme nejako boli ako komplet rodina. Sme sa mali rozdeliť, manžel mal ísť inde, a ja pre slobodné matky. Ale sme s tým nesúhlasili, lebo ja s 5 deťmi by som to nevychovala sama. A deťom by chýbal otec. Takže ja som to neschválila. Chcem, aby sme boli všetci spolu, ako rodina. Sme radi, že sme sa dostali sem. A sme aj šťastnejší. Lebo to je ako dvojizbový byt a je to čisto, príjemné a nikto sa do nás nestará. Že to je ako keby som mala niečo svoje, raz za čas príde sociálna tu, ale vie sa porozprávať, nás pochopiť, vie nám pomôcť. Úsmev ako dá nám pomáha, ako sa dá a na tom sme veľmi vďační, že môžeme tu bývať a že to je taký kľud a že aj my, aj deti sme oveľa kľudnejšie s mužom, že nie sme my na to sami, ale že máme aspoň pomocnú ruku od druhých ľudí. Takže naozaj vďaka tým všetkým. No, keby nebola táto organizácia, ako Úsmev, ako Dar, tak pre nás by to bolo ťažké. Lebo tí, ktorí nemajú rodinu a ktorí vyjdú z detského domova, je to pre nich ťažké. Nemajú na koho sa obrátiť ako tí, ktorí majú rodiny a majú svoju mamu, majú svojho otca, že sa im venuje. Takže aj ja v budúcnosti s mužom chceme vychovať deti úplne v takejto rodine, ako by mali niekde inde ísť. Lebo sme si to my s mužom zažili a nechceli sme, aby to zažili deti naše. Dúfam, že nás všetci so záujmom stále sledujete. Máme tretí blok pred sebou. Budeme sa rozprávať o rodinách v kríze, ktoré naozaj potrebujú pomoc. Dnes na Slovensku podľa štatistického úradu je 800 alebo viac ako 800 000 ľudí na hranici biedy alebo ekonomickej chudoby. Odráža sa to samozrejme aj na podmienkach, v ktorých žijú rodiny. Úplne prirodzene, keď rodina príde o strechu nad hlavou, respektíve rodič jeden alebo druhý o prácu, zároveň s tým idú ruka v ruke exekúcie, strata domova, strata strechy nad hlavou a zároveň je to naozaj len tenká hranica medzi tým, aby z tejto rodiny nebolo práve to dieťa vyňaté. Úsmev ako Dar robí všetko preto, aby takýchto prípadov bolo na Slovensku čím ďalej, tým menej. Tá situácia sa trošku zlepšuje, možno z roka na rok, ale nezlepšujú sa štatistiky toho, koľko ľudí zápasí s chudobou. Ja ďakujem našim hosťom dnešným, ktorým môžeme spolu diskutovať práve o podpore a aktivitách v tejto oblasti. Dovolte mi, aby som privítala Mirku Šemberovú, riaditeľku nadácie JNT. Ahoj, dobrý deň. Ľudsku Vargovú za Kaufland Slovensko. Dobrý deň. A opäť tu máme Radka Drába, ktorý reprezentuje Úsmev ako Dar. Opäť dobrý deň. Radko, ja začnem s tebou, pretože ty naozaj ako keby úplne z tej prvej ruky vieš o tých situáciách, v ktorých sa rodiny nachádzajú. Nie sú to tak samozrejme len mamičky s deťmi, a či už si to synovia alebo dcery, ale rovnako tak aj otcovia. Máš taký ten teraz aktuálny prípad práve z východného Slovenska, kde otecko prišiel o prácu, stratil strechu nad hlavou a tým pádom ako keby bojoval za prežitie vôbec o to, aby mohol so svojimi deťmi byť. V akej situácii je práve tento pán, ktorý ten príbeh sme spomínali už niekoľko mesiacov dozadu? Ten príbeh má šťastný koniec. Ten príbeh aj vďaka ľuďom, ktorí sedia v tejto sále, má koniec v podobe toho, že dneska ten otec má svoj domov a žijú so svojím malým synom. Takže je to veľká radosť pre nás všetkých, ktorí sme mohli byť pri tom. Tak ako si sa ma tak spýtala, ako máme tú aktuálnu situáciu, áno, trpia nám najviac na Slovensku medzi tých 800 000 ohrozených sú jednorodičovské rodiny. Častokrát sú to mamky, samoživiteľky, ale ničím výnimočným nie sú ani otcovia. Čo máme taký najaktuálnejší príbeh, možno dneska ráno som tu kolegom a darcom v sále rozprával, že máme jeden smutný príbeh, ale ktorý veríme, že bude mať lepší koniec.
rodina z východného Slovenska, z obce Veľká Ida, Česte pri Košiciach, neromská rodina, ak by sa náhodou niekto pýtal. Rodina, ktorá predtým nepotrebovala žiadnu sociálnu pomoc. Rodina o 2 deťoch, dievčatko navštevuje materskú škôlku, starší chlapček je štvrták na základnej škole, pani pracuje v Minebeji firmy pri letisku a otecko bol živnostník, má 38 rokov. Nedávno mu bola odhalená veľmi zákerné onkologické ochorenie na viacerých miestach tela a práve nás navštívil s rozhodnutím, že štát mu priznal 133 eurový dôchodok. Žobračenka. Je to človek, ktorý celý život pracoval a dneska nemá šancu si nájsť týmto zdravotným stavom ani prácu. A my už minulý týždeň sme vedeli, že oni na konci februára prídu o bývanie. Som rád, že dneska tu hovoríme práve o tej včasnej intervencii, tej našej odbornej, ale tej častej intervencii aj našich partnerov. Prečo práve dnes prišli na darcovskú konferenciu, prečo chcú podchytiť tú akutnosť. A my už dneska napriek tomu vážnemu ochoreniu tohto otca a tej vážnej situácii vieme povedať, že o tú strechu nad hlavou neprídu. Budú mať iný domov, nový, bezpečný, ale kde zvládnu aj to ťažké obdobie, ktoré je pred nimi. A spolupráci aj s ľuďmi, ktorí sedia v tejto sále, už chystáme nový domov preto, aby táto rodina neprepadla cez tú sociálnu sieť, cez to sito, o ktorom rozprával otec malý. Úsmev ako dar systematicky pracuje s 525 rodinami na Slovensku. Momentálne to je tá situácia, to sú tie čísielka. A je v nich 1050 detí. Nie je to málo. Radko, denne dostávajú úsmeváci, či už v Bratislave, v Košiciach, alebo aj na iných miestach Slovenska, množstva, desiatky žiadostí o pomoc. Ako vyhodnocujete, komu pomôcť dnes, komu zajtra? Aká je tá urgencia tých žiadostí? Áno, čím viac žijeme taký digitálny svet, tak tým viac aj naše jednoduché mamy a otcovia sa dokážu s nami skontaktovať. Nielen osobne, tak ako sme počuli, mnohí sa hanbia, mnohí majú rôzne zábrany, zranenia, využijú tú digitálnu formu prvého kontaktu a tak dostávame na rôzne sociálne siete prosby o pomoc. Čím viac o pomoci aj hovoríme na tých sociálnych sieťach, tým možno viac ľudí, ktorí potrebujú pomoc, budzujeme nádej, že budeme práve tí, ktorí im pomôžu a tak hľadajú pomoc práve u nás. Je to veľmi ťažké, tak ako spomínala moja kolegyňa Milka, že my nie sme schopní spasiť to Slovensko. My dneska tu máme aj na tejto darcovskej konferencii 12 poslov nádeje, že sa nádej na to, že sa ostatní na Slovensku zapoja, že každý z nás budeme nejakým pričinením o pozitívnu zmenu spoločnosti. Je to niekedy veľmi zložité rozhodnúť, ktorej rodine budeme môcť pomôcť, ktorej a ako v akej miere. Nie je to ruská ruleta, že losujeme, ale fakt vyhodnocujeme takú akútnu situácie, kde najviac zabránime poškodeniu zdravia mámky, detí, aby nezažili život na ulici ani len jediný deň. Ideme čo najviac do tej prevencie, dostať sa tam, prípadne skrátiť pobyt dieťaťa v detskom domove na čo najkratší možný čas. Ono pravdou je aj to z tých vašich štatistík, čo vychádza, že viac ako polovica detí žijúcich v centrách pre deti a rodiny by sa mohla vrátiť domov, ak by sa s rodinami pracovalo systematicky. A tá systematická práca môže byť aktuálna a je aj aktuálna aj vďaka partnerom, vďaka firmám, ktoré podporujú a pomáhajú Úsmevu ako dar. Ľudská, aké sú tie aktivity, ktorými vy sa podieľate vlastne na tejto pomoci rodinám, ktoré sú v kríze alebo v takejto sociálnej núdzi? Vy máte také veľmi pekné projekty, ktoré dlhodobo už ťaháte, tak pochváľ sa. Vlastne už 6. rok teraz v decembri sme ukončili ten projekt Darili sme dvakrát. A ono by som povedala, že ten projekt má také dve stránky. Jedna stránka je to, že venujeme finančné prostriedky na pomoc vlastne rodinám, ktorí sú na pokraji chudoby, alebo im hrozí o to, že im zoberú tie deti do detských domov alebo stratia strechu nad hlavou. A tam, okrem toho, že dáme finančné prostriedky, tam aj pracujeme s Úsmevom ako dar, aby sa s tými rodinami pracovalo systematicky. Že keď vieš, že potrebuje nejaká finančná gramotnosť, nejaké školenie, alebo je tam psychologická pomoc a tak ďalej. Ale tá druhá časť toho projektu je tá vzdelávacia, edukačná voči verejnosti, lebo v rámci tej kampane my sa snažíme prostredníctvom také rozprávky o medvedíkovi hovoriť a vysvetľovať deťom a aj dospelým, že čo to vlastne znamená, keď niekto príde o strechu nad hlavou. Čo to vlastne, že nie je samozrejme, že každý má dvoch rodičov, nie je samozrejme, že dostane nejaké dáčeky na Vianoce, ale to je o tom, že aj zdvihnúť to povedomie v našej spoločnosti, že je dôležité pomáhať. A to je vlastne ten projekt, ktorý už máme už 6 rokov a chceme na ňom naďalej pokračovať a vidíme, že prinášate aj nejaké výsledky. Nadácia JNT je na tom určite obdobne v rámci týchto aktivít pomoci. Mirka, prezrad nám ty, že čo máte v pláne na tento rok, lebo uplynulé roky ste pomáhali Úsmevu ako dar a čo budete robiť ďalej?
Tak nadácia GNT je už dlhodobým alebo teda dlhoročným partnerom Úsmevu ako dar a tých dôvodov, prečo sme išli do podpory, bolo mnoho, ale jeden je taký ten spoločný menovateľ je, že pomáhame spoločne tam, kde je to zapotreby a kde je tá pomoc vlastne naozaj nevyhnutná. Čo sa týka tohto roku, my budeme opäť s Úsmevom ako dar spolupracovať na projekte Stretnutia rodinného kruhu. Stretnutia rodinného kruhu to je projekt, kde sa vlastne rodina, ktorá sa z určitých dôvodov nejak rozišla z dôvodov rôznych nejakých nezhôd alebo teda sociálnych okolností, má na týchto stretnutiach možnosť znova nájsť k sebe cestu, pretože tá rodina by mala byť pre každého akýmsi základným pilierom, akýmsi miestom pomoci, podpory, spolupatričnosti a vlastne na týchto stretnutiach častokrát dochádza k znovu objaveniu lásky v sebe, v tých rodinách a to, že tie rodiny si vlastne uvedomia, že vďaka tej súdržnosti vedia čeliť aj tým najťažším výzvam. Takže toto je projekt, ktorý už ide nejaké tie roky, má za sebou úspechy a je to niečo, čo chceme podporovať ďalej. Aj vďaka vašej pomoci vlastne naozaj Úsmev môže počítať s odborníkmi na vašej strane, ktorí pomáhajú a sú takými sprevádzajúcimi ľuďmi v procese a v živote ako takom, aby mali lepšiu kvalitu toho života. Ľudská, čo sa týka takých tých aktivít, ja som samozrejme v tých predchádzajúcich 2 blokoch rovnako tak našich hostí spovedala, že ako sa sami zapájajú do tých aktivít, lebo taká tá angažovanosť v oblasti zamestnancov je veľmi dôležitá aj v tom firemnom prostredí a najmä v tom firemnom prostredí. Ako je to u vás? Je to presne tak, že my už posledné 2 roky a u nás každý jeden zamestnanec môže venovať 2 dní do roka dobrovoľníckej aktivite. Tým, že ich snažíme sa aj pozbudzovať k tomu, aby išli niekam. A tým, že máme viac ako 8 000 zamestnancov po celom Slovensku, dávame im zoznam rôznych organizácií, kde by mohli nejak pomáhať, spájame s tými organizáciami a dávame im také návody, že ak by ste chceli, môžete ísť tam. A okrem toho sa snažíme to organizovať aj spoločne. Že povieme, že máme tu nejaký domov seniorov alebo potrebujeme ísť vyčistiť nejaký les. Taktiež venčiť psíkov, to sme teraz naposledy mali. A že zamestnanci alebo kolegovia, ktorí majú chuť priložiť ruku dielu, príďte a pomôžte nám spoločne. A z Úsmevu ako dar vlastne aj tie rodiny. Tam je veľmi dôležité, ako to už bolo povedané predtým, ako to povedal vlastne predchádzajúcom bloku kolega, že tá to prepojenie medzi ľuďmi a zamestnancami a tými organizáciami je veľmi dôležité. Lebo tým sa vlastne sa buduje aj trošku systematická tá zmena tej spoločnosti, že toto sa ma netýka. To sa mi nemôže nikdy nemôže stať. Veď ako už bol povedaný ten nejaký príbeh, že rodina, ktorá doteraz nemala žiadne problémy, príde nejaká závažná choroba a zrazu už nemusí mať strechu nad hlavou. A to je veľmi dôležité, aby si tak uvedomili, že nie je všetko samozrejmosť. A takto vlastne aj cez kolegov a zamestnancov nielen pomáha to dobrovoľničiť, tak to nazývame ako dobrovoľníckou aktivitou, ale aj tým, že ich vzdeláva v týchto témach. Tá pomoc rodinám v kríze je naozaj dôležitá. Presne je to aj o tom vzdelávaní a nie o tom financovaní. Radko, ako ty vyhodnocuješ tú urgenciu? Čo najviac tie rodiny v kríze potrebujú? Hovorili sme o tom bývaní ešte aj veľa budeme hovoriť. Ale čo ďalšie, napríklad naozaj tie matky samoživiteľky vítajú z toho okolia, či už tých jednotlivcov, darcov alebo firemných darcov a rovnako tak samozrejme aj otcovia samoživitelia. Som rád, že práve v tomto bloku sedíme v kruhu darcov, ktorí nám pomáhajú v tom, aby sme mohli odborne pomáhať rodinám v núdzi. Aby sme ich mohli sprevádzať v rôznych ťažkostiach, ktoré sa na nich bohužiaľ nalepili za ich život a pomaličky ich od toho spolupráci s nimi očisťovať. Dneska nemohol ku nám prísť pán Peter Marčák z Telegrafie. Verím, že sa nám potom neskôr zaznáme konferencie prihovorí, ktorý aj on vytvára prostredie, ako aj tu aj kolegovia z obidvoch spoločností na to, aby sme mali dostatok odborných pracovníkov. Bez nich to nevieme dať. Mnohé mamy, otcovia, ale aj deti potrebujú častokrát terapeutické, psychologické sprevádzanie. Dneska, keď si chcete zaplatiť hodinu terapie, tak je to obrovská suma peňazí. Zdravotné poisťovne stále, aj keď sa veľa hovorí o duševnom zdraví, nereflektujú na túto akutnú potrebu spoločnosti. A preto sme radi, že na niekoľkých pracoviskách Úsmevu dokážeme po celom Slovensku zabezpečiť psychologickú pomoc dlhodobú a takú terapeutickú, akú ten konkrétny klient, ako my mu hovoríme odborne v praxi, potrebuje. Rovnako
Sú úžasné aktivity na Slovensku v oblasti bezplatných jednorazových poradenstiev. No tak ako my zažívame vo svojich životoch a títo klienti duplom potrebujú častokrát právne sprevádzanie v ťažkostiach, ktoré sa na nich nalepili, až po úspešné zvládnutie súdnych sporov alebo do riešenia situácií, kde vidím, ako aj náš kolega právnik ich sprevádza niekedy 2 až 4 roky do úspešného vyriešenia ich situácie. Takže som rád, že vďaka týmto partnerom môžeme multidisciplinárne pracovať a už to nie len o dobrovoľníkovi, ale je to o kvalitnom sociálnom pracovníkovi, psychológovi, prípadne právnikovi. Práve týmto ste vlastne taký odlišný od tých ostatných pomáhajúcich organizácií na Slovensku, lebo dávate tým rodinám naozaj tie sprievodné aktivity a sprievodnú pomoc a sprievodné poradenstvo, či už v oblasti sociálnej, finančnej, takisto aj v oblasti právnej. Takže toto je niečo, čo vás naozaj odlišuje a robíte to kontinuálne, systematicky a naozaj je vidieť za vami aj tie výsledky. Ja teraz dám slovo ale pánovi Tomášovi Jančušovi za členovi predstavenstva Košického letiska, lebo takisto je súčasťou spoločnosti a firmy, ktorá pomáha práve v tejto oblasti spolu s Úsmev ako dar. V prvom rade osudy ľudí nám určite nie sú ukradnuté. A naozaj veľmi dbáme na to, aby sme išli trošku opačným trendom, ako bohužiaľ momentálne v spoločnosti je. V spoločnosti je veľa takej tej sebeckosti a málo vnímania problémov tých ostatných. My chceme svojou troškou prispieť k tomu, aby to tak nebolo, aby sa to menilo zase späť k tomu, že vnímame aj to, že niekomu sa nedarí. Vnímame to, že niekto má svoje veľké problémy, do ktorých nevždy spadne svojim vlastným pričinením a jednoducho treba mu pomôcť. Pre nás osobne to taká adresná pomoc. Máme radi adresnú pomoc konkrétnemu projektu, možno konkrétnej rodine, ako sme pomohli v Košiciach s nájdením tých bytov alebo ich rekonštrukciou. A určite nevnímame našu pomoc ako pomoc výraznú, stále ju vnímame ako pomoc malú, ale dúfame, že táto pomoc inšpiruje aj ostatní k tomu, aby každý svojou troškou prispel a pomáhal aj iným. Rodina osobne pre mňa znamená taký ten pokoj, takéto zázemie, stabilitu a v dnešnom modernom svete takú tú nabíjačku baterky na ten každodenný pracovný beh. Čiže v tomto smere chcem povedať aj vám veľké ďakujem za to, že pomáhate rodinám v núdzi. A určite ja osobne by som to psychicky nezvládol, vedieť to, že nemôžem pomôcť všetkým a že nedá sa vyriešiť všetko a za to vám patrí naozaj veľká vďaka a držím vám palce, aby sme spoločne inšpirovali ostatných k tej pomoci tým, ktorí si ju určite zaslúžia. Tak ja verím, že to bola dostatočná inšpirácia preto, aby sme mohli ďalej pomáhať a hlavne spolu s firmami a hostiami, ktorých tu máme momentálne nielen v našom improvizovanom štúdiu, ale aj s divákmi, ktorí máte možnosť sledovať 4. darcovskú konferenciu, 4. v poradí, ale prvú unikátnu darcovskú konferenciu Úsmev ako dar. Počuli sme krásne slova o tej inšpirácii. Ako by ste vy inšpirovali svoje najbližšie okolie, domáce, a ako by ste chceli inšpirovať to firemné prostredie, lebo asi trošku inak by sme volili slovník, inými ľuďmi sme obklopení v práci, inými doma. Mirka, ako? No, ono vždy treba začať, už to tu veľakrát išlo, že od seba. Čiže treba byť tým dobrým príkladom, treba nejak dávať najavo, že to, že niekomu pomáhate, je radosť pre vás, ale je teda nie len pre tak inak. Že je to radosť pre tých, ktorým tu dávate, ale aj pre vás samých. Čiže už tu slovo sebectvo padlo, takže aj túto kľudne môžeme byť sebeckí, môžeme sa radovať z toho, že niekomu pomáhame. Čiže to sú také veci, že to od toho seba. A v rámci toho my sme teda nie firemnou nadáciou, my sme nadáciou súkromných osôb, ale teda máme šťastie, že môžeme nejakým spôsobom intervenovať na zamestnancov banky a oni sú naozaj ľudia, ktorí nás veľakrát podporia. Robíme to formou nejakých tombol, kedy výťažok ide ku nám, drážieb a tak ďalej. Čiže naozaj oni vidia ten kus práce, ktorý za nami ide a keď sú tam výsledky a že tam je nejaký dopad na tú spoločnosť, tak aj tí ľudia sú otvorenejší a chcú pomáhať, lebo aj im samým to prináša ten dobrý pocit.
A keď ti zazvoní telefón z Úsmev ako dar a oslovia ťa s tým, že máme tu jeden projekt, dnes sa nám ocitol proste na stole a potrebujeme urgentne pomôcť, je možné v nadácii Jointy tak flexibilne zareagovať na takú urgenciu pomoci? Ja si trúbnem povedať, že áno, že sme dostatočne rýchli alebo teda dostatočne flexibilní. Samozrejme máme nejaké obmedzenia a už to tiež padlo, pán Kovač to povedal, že aj naše rozpočty nie sú neobmedzené, ale v každom prípade ja myslím, že mi aj pán Dráb dá za pravdu, že sa snažíme nájsť cestu. Nikdy sa nesnažíme naprv povedať úplne nie, ale snažíme sa nájsť tú cestu ako áno. A my teda uvedomujeme si, že tá pomoc rodine musí byť rýchla, lebo tam naozaj sú okamihy, ktoré rozhodujú o tom ďalšom smerovaní tej rodiny. Takže určite sa minimálne sa veľmi snažíme, aby sme boli čo najrýchlejší a čo najflexibilnejší. Ľudská, ty ako vťahuješ tých svojich kolegov a inšpiruješ na to, aby sa stali súčasťou toho vášho peletónu v rámci Kauflandu, ktorý pomáha Úsmevu ako dar už niekoľko rokov? A musím, že ono je to jednoduché, lebo je to aj z vedenia. To väčšinou tí kolegovia, ako bolo už povedané, že človek musí sa mu ukázať, že mu na tom záleží a ide niečím pomáhať. A hlavne, keď to chce v rámci aj kolegov a zamestnancov, tak je to dôležité, aby to povedal nejaký generálny riaditeľ, alebo sám išiel, dal tú ruku dielu, alebo iní riaditelia. A vtedy vidno, že ak oni idú tým príkladom, tak veľmi veľa kolegov sa pridá. A to je to ako, myslím, tá inšpirácia, to je najlepšie, keď vidno, že je to už v rámci toho DNA tej firmy. A ako je to ty ako človek a pomoc, alebo respektíve projekty, ktoré podporuješ, nemusia to byť len projekty Úsmev ako dar, pretože veľa projektov je okolo nás, ale samozrejme so zreteľom na tie Úsmev ako dar projekty. Tak to by som povedala, že to je veľmi jednoduché kvôli tomu, že tie projekty idú vlastne z oddelenia našho firmy komunikácie, kde máme aj nadačný fond Kaufland. A bez toho, aby sme tie projekty nerealizovali, nedali tú ruku dielu, tak by sme asi neboli uveriteľní akože pre tých kolegov, ale vám, čo sa týka aj súkromia, ale aj pri Vianoce my sme mali takého Ježiška, kde sme venovali vlastne splnili sme želania deťom, ktoré majú len jedného rodiča. Niektoré deti patria aj do Úsmevu ako dar. A bolo veľmi je to jednoduché, napríklad doma ja som zobrala ten nejaké pár prianí a išla som to ako splniť a mama povedala, že rovno, nechaj, ja to urobím. Že on to tiež zobrala, že do práce, do svojej, že aj to je pekná taká myšlienka, ako sa takéto niečo môže šíriť do iných firiem. A vlastne aj doma. My kedysi dávno sme mali to šťastie, že sme stretli jedného mladého muža, volal sa Rado Dráb a vtedy sme boli začínajúca firma, on si prišiel k nám dať opraviť video pre detský domov. Postupne sme nadväzovali spoluprácu, tie videá sme začali opravovať zdarma a tá spolupráca aj to osobné priateľstvo postupne prerastalo, takže nás tak Rado postupne uvádzal do iných sfér života, ktoré nám možno neboli také blízke, o ktorých sme veľa nevedeli. A to boli deti z detských domov, neskôr sociálne odkazané rodiny. Čiže tento problém v telegrafii vnímame už asi 30 rokov. Vnímame to tak, že vlastne v spoločnosti sú ľudia, ktorí sú viac úspešní, sú ľudia, ktorí sú menej úspešní a ľudia, ktorým sa proste či už dlhodobo alebo krátkodobo nedarí. A ja si myslím, že tí, ktorým sa darí, majú snáď až povinnosť pomôcť tým, ktorým sa darí menej. Keď sme s týmito aktivitami začínali, tak sme boli malá firma, mali sme možno 10-15 ľudí a vlastne tie aktivity rastli spolu s telegrafiou, čiže myslím si, že to dnes prerastlo do tej firemnej DNA a veľa aktivít beží úplne mimo dohľadu alebo riadenia manažmentu. Keby som mohol zmeniť život rodine v núdzi, určite ja by som ako prvú vec zakotvil takéto ústavné právo pre rodiny, právo na bývanie. Aj keď si nemyslím, že takéto zakotvenie práva do ústavy by bolo mávnutím čarovného prútika, všetky veci sú preč, pretože tí ľudia v núdzi, aj keď dostanú bývanie, potrebujú toho často viac, často potrebujú nejaké aspoň dočasné sociálne sprevádzanie, právne poradenstvo a rôzne ďalšie veci. Ale bol by to taký dobrý krok, dobrý signál, dobré smerovanie. Myslím si, že pre tie rodiny v núdzi je veľmi dôležité,
asi aj to prvé, aby mali kde bývať. Pokiaľ nemajú to bývanie, tie deti sú matkám odobraté. Tým pádom deti skončia v nejakom náhradnom ústave a matky sú zasa na ulici. Hej. Čiže sú oddelení, je to určite to najhoršie, čo sa môže stať. Pretože v prípade, že sú na ulici, tak tam je veľmi ťažko pomáhať. Proste musia mať nejakú tú najzákladnejšiu istotu, že máme kde bývať, máme kde prespať, máme sa kde vrátiť a potom môžeme riešiť tie ďalšie úrovne. To, čo môžeme urobiť všetci, je pomáhať. Pomáhať ľuďom, ktorí sú v úsmeve, pomáhať nadáciám typu Úsmev ako dar, ktorí vyvíjajú aktivity v tomto smere a naozaj sa snažia pomáhať. Rodina to sú moji najbližší ľudia, istota, pohoda. To je asi pre mňa rodina. Radko, na záver, skús ty zhrnúť, čo je pre teba dôležité v rámci tej komunikácie aj s tými jednotlivými darcami pre tú pomoc, že ako to tebe funguje? Lebo ty prídeš do prostredia, nikoho nenecháš ľahostajným tým príbehom, aký povieš, čo sa týka Úsmev ako dar, respektíve rodín, ktoré potrebujú pomoc. Aká je reakcia tých tvojich proťažkov v rámci toho firemného prostredia? Keby si to mohol aj percentuálne napríklad zhodnotiť, z 10 ti povie 10 áno, alebo 5? Tá reakcia je úžasná. Asi ju nespôsobil COVID, ale dneska vidíme, že taká infekcia dobrá je veľmi pozitívna infekcia. To sa veľmi rýchle šíri. To sa nabaluje ako snehová guľa. Takže, aspoň niekde. Áno, určite. A tak, ako spovedali kolegovia v tomto paneli, aj my sa stretávame na Slovensku s veľkým porozumením a z veľkej potreby vzájomnej vnímavosti. Fakt nie je niekedy dôležité, či ten partner môže pomôcť toľko alebo toľko, ale to jeho osobné násadenie. A práve dnes sa rozprávam veľa aj o tom firemnom dobrovoľníctve, tak vidíte, že tá infekcia dobrá sa šíri ešte viac, keď si naši partneri na chvíľu prídu do styku a ochutnajú život rodín, ktorým pomáhame. Na chvíľu sú pri nich, na chvíľu sa s tým vedia stotožniť, žiť sa do ich situácie, alebo aspoň ju vidieť a ich samých to štartuje častokrát v pozitívnych zmenách v ich osobných životoch, inšpirujú kolegov okolo seba a fakt sa to tak nabaluje. Takže ja by som dal, že 10 z 10. To je super, ja si budem pamätať tvoj výrok, že infekcia dobrá a budeme sa ju snažiť šíriť ako takú novodobú chrípkovú epidémiu. Hej? Že infekcia dobrá, ktorá bude naozaj veľmi prítomná a naozaj veľmi užitočná aj pre ostatné oblasti nášho života v rámci Slovenska. Ďakujem veľmi pekne dámy. Ľudská Vargová, vedúca úseku firemnej komunikácie Kaufland Slovenská republika. Ďakujem pekne. A tiež Mirka Šemperová, riaditeľka nadácie JNT. Radko, s tebou sa nebudem lúčiť. Uvidíme sa v poslednom 4. bloku našej darcovskej konferencie.